Láci robí na púte. On tam programuje teraz. Programuje. Lácko programuje. Jaj. Nechce, aby som odišiel. Ona dozvedela o tej pobožnej. Áno. Počuť, ako má frajerku, ne? Spajčila ho. Ale ja taká dnes, no takové sme robili. Tak ti písala, že to nerobím každému, nemyslí si. Počkej, nebude. A môjmu najlepšiemu kamarádovi. Čo to kamarádovi? Dobre. Ona normálne našla to číslo, všetko, vieš, SMS-ku. No? Šikovná, nech znal šikovný, tak som to povedal. A hento ne, a henta mi písala, že veľmi ťa milujem, ne? A ja som zabudol to vymazať, ne? Ona išla do telefónu, no pozrieme SMS-ky, ne? To čo je, ne? Ale že nech mi náhodne, ne? Keď ty ma nemluvíš, milujem a druhá. A včera som stál na balkóne, ne? Už som bol na odchode, ne? Že idem fabrikovať henty prekvatiť, ne? A tak som stál, som dal von, ona došla, ne? Začala ma ochvatkávať. Čo robíš, čo je? Nože, aby si nemyslel na tú pobožnú. Ty kokos, čo ty robíš? Si znáka, ale ja keby som bol 2 tak už dobre o hýličku do honku. Mal som! Ja. Hovorím, ten deň som už mal vyhadnúť. Už všetko hádzal na chodu. Ty čo robíš? Čo chceš facku, alebo čo ti jebe? Nejaký romantik, hej. Čo chceš facku, čo ti jebe? Čo ti kúkotnú. Tak on ju vie. A že, ja viem, kde robí, pôjdem za ňu.